Piatok, posledné správy v septembri, vitajte. Prezident Aleksandar Vučić dnes na letisku Nikola Tesla v Belehrade privítal následníka trónu Abu Dhabi, šejka Khaleda bin Zayeda al-Nahyana a zhodnotil, že návšteva syna prezidenta Spojených arabských emirátov jedinečným spôsobom potvrdzuje partnerstvo týchto dvoch krajín. Ako Vučić zverejnil na svojom instagramovom profile, pre Srbsko je to veľká česť a dôležitý symbol priateľstva našich krajín. Počas návštevy mali na pláne rozhovory o mnohých témach, od posilňovania bilaterálnych vzťahov cez ekonomické témy po plány a vízie do budúcnosti. Prezident Vučić sa dnes stretol aj s predsedom vlády Maďarska, s Viktorom Orbánom. Spolu sa stretli aj s princom zo Spojených arabských emirátov. Išlo teda o trilaterálne stretnutie, ktoré sa realizovalo v rámci iniciatívy na vytvorenie strategickej bezpečnosti regiónu v oblasti energetiky, zásobovania vodou, potravy a ľudských zdrojov. Po stretnutiach pre novinárov pripravili tlačovú konferenciu. V sále Bielej budovy sa dnes konalo 33. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Poslanci mali na programe 14 bodov. Preberali témy, ako sú rebalans rozpočtu obce Stará Pazova na rok 2023. Za hlasovalo 38 poslancov, 4 boli proti a 2 sa zdržali. Rokovali aj o doplnkoch programu činnosti verejnokomunálnych podnikov Čistoťa, Toplana, Obecná bytová agentúra a Vodovod a kanalizácia. Preberali aj návrh rozhodnutia o vypracovaní zmien a doplnkov plánu generálnej regulácie Krneševce, Nové Bánovce, Staré Bánovce a Bánovce Dunaj a hlasovali aj za zmenu názvov niektorých ulíc v Starej Pazove. Na zasadnutí bolo prítomných 44 poslancov. Dnes bol druhý deň 16. regionálneho hospodárskeho veľtrhu, ktorý sa konal v priestoroch športovo-rekreačných bazénov pri Novej Pazove. V rámci toho sa konal aj veľtrh zamestnávania, kde sa každý záujemca o prácu mohol prísť informovať o voľných miestach. Pre ilustráciu, na zozname Národnej služby zamestnávania v obci Stará Pazova je 880 nezamestnaných. Na veľtrhu vyše 30 firiem zo staropazovskej obce, ale aj z Indie či Pečiniec ponúkalo skoro 650 voľných pracovných miest. Najviac zamestnancov hľadajú v oblasti priemyselnej výroby, ktorí majú ukončenú strednú školu, ďalej miesta v administratíve s ukončenou vysokou školou a podobne. Takéto veľtrhy sú výbornou príležitosťou, ako spájať záujemcov o prácu a zamestnávateľov, ktorí ponúkajú prácu, a záujem bol tohto roku naozaj veľký. Výzva na podávanie žiadosti o bezplatné udelenie detskej autosedačky pre deti narodené v období od 1. októbra 2022 do 31. marca 2023. Táto výzva je už uzavretá. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova pozýva rodičov, ktorí sa prihlásili, aby si prišli zadarmo prevziať autosedačku. Dnes boli autosedačky udelené rodičom zo Starej Pazovy a okolia a zajtra 30. septembra o 10. hodine na Vidovdanskom námestí na Kablare si autosedačky preberú rodičia detí z Nových a Starých Bánoviec, Belegiša a Surduku. V rámci akcie sa bude realizovať aj prednáška či taká inštruktáž o správnom pripevnení sedačky do vozidla. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova bude aj do budúcna pokračovať s akciami bezplatného udeľovania autosedačiek tým rodičom, ktorí majú bydlisko v staropazovskej obci a prejavia záujem podaním žiadosti. Príslušníci ministerstva vnútra Sriemska Mitrovica chytili 44-ročného IM kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Polícia v aute značky Peugeot, ktoré bolo zaparkované vo dvore pri dome podozrivého, našla 7 vriec spolu s 21,9 kg čerstvých rastlín, o ktorých sa predpokladá, že ide o marihuanu. Na povale nebytových priestorov našli aj 50 gramov suchého materiálu, pravdepodobne marihuany. Na blízkom poli polícia našla ešte 16 rastlín výšky okolo 2 metre. Tiež sa predpokladá, že ide o konopu indickú, teda marihuanu, ktorá patrí podozrivému IM. Bol zadržaný na 48 hodín a predvedený bude pred príslušný súd.
Piatok a nové ceny pohonných hmôt. Najbližších 7 dní bude liter eurodiesel stáť 214 dinárov za liter. Zdražil o 3 dináre oproti minulému týždňu. Benzín BMB teraz stojí 191 dinárov za liter, čo je o 1 dinár menej než počas minulých dní. Tieto ceny platia do piatka 6. októbra do 15. hodiny. V nedeľu začína sčitovanie v poľnohospodárskych gazdovstvách a táto akcia potrvá do 15. decembra. Podľa údajov, ktoré sú zverejnené na stránke Republikového štatistického ústavu, na území Staropazovskej obce bolo prihlásených 77 kandidátov, z nich 30 boli pozvaní na rozhovor a z nich 18 budú pôsobiť v teréne ako zapisovatelia. V celom Srbsku bude v teréne takýchto zapisovateľov okolo 4000. Predsedníčka sčítacej komisie v Starej Pazove Suzana Ilič pre RTV Stará Pazova vyhlásila, že všetci zapisovatelia musia nosiť na viditeľnom mieste identifikačnú kartu s ID číslom, fotografiou a to všetko aj s pečiatkou štatistického ústavu. Občania, ktorých sa to týka, teda ktorí majú poľnohospodárske gazdovstvo, zo zákona sú povinní vpustiť zapisovateľa dnu a poskytnúť mu informácie a odpovede. Včera večer si mohli prísť na svoje milovníci vážnej hudby. V predsále divadla svoj talent predviedlo trio Spirito Gentil v zložení flauta, klavíra, kontrabas. Išlo o koncert v rámci cyklu koncertov klasickej hudby z hudobnej školy Ľubinka Laziča. Odohrané boli diela napríklad Bacha, Popa, Forea, Rachmaninová a podobne. Na flaute sa predstavila Liliana Michajlovičová, na klavíri Ivana Todorovičová a na kontrabase hral Ľubinko Lazič. Takéto koncerty sa konajú už 8 rokov, vždy jeden koncert v mesiaci a ide o spoluprácu hudobnej školy Zvojky a Strediska kultúry Stará Pazova. V nedeľu 1. októbra sa vo svete zaznamenáva Medzinárodný deň starých osôb a cieľom tohto dňa je upriamiť pozornosť na dôležitosť prispôsobenia životného prostredia potrebám a schopnostiam občanov tzv. Tretieho veku, ktorí sú v jeseni svojho života. Pri tej príležitosti v pondelok 2. októbra v čase od 9. do 11. hodiny sa v Dome dôchodcov Stará Pazova bude konať stretnutie, ktoré organizuje Dom zdravia Stará Pazova a najstarší občania tu budú mať možnosť pohovoriť si s odborníkmi o svojom zdraví. Doktorka Dragana Vasilievičová bude odpovedať na všetky otázky, poskytne užitočné rady a konzultácie týkajúce sa aj zdravia, aj fungovania služieb Domu zdravia. Na toto stretnutie dôchodcov pozýva aj psychologička Domu zdravia, doktorka Irena Radinovičová. Podľa oficiálnych údajov zo sčítania obyvateľstva na území obce Stará Pazova žije viac než 4500 osôb s invaliditou, čo je asi 7% z celkového počtu obyvateľov staropazovskej obci. Centrum sociálnej práce Stará Pazova v súvislosti s tým realizuje projekt denného pobytu pre mladé a dospelé osoby s invaliditou s názvom Môj kútik v meste, pretože denný pobyt je jednou z foriem, ktorá poskytuje program pre invalidov, ale aj podporu pre ich rodiny. Program zahrňuje rôzne pracovné, rekreačné, edukatívne aj kultúrno-zábavné aktivity. Včera sa konala dielňa Zlatá jeseň, kde sa kreslilo a maľovalo všetko, čo má spojenie s jeseňou. Vedúce dielne boli maliarky Dragana Olujičová a Zorica Opavská. Tento projekt, Môj kútik v meste, potrvá 5 mesiacov a získal podporu zo strany Pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví. Matica Slovenská v Srbsku v spolupráci s Maticou Slovenskou na Slovensku v Martine oznamujú slovenským študentom, ktorí študujú fyzikálne a matematické vedy v Srbsku a majú záujem o jednorázovú finančnú podporu, aby sa prihlásili v Matici Slovenskej v Srbsku. Potrebné je priložiť rodný list, dôkaz o úspešne ukončenom aspoň prvom ročníku vysokej školy, dôkaz o znalosti slovenského jazyka, napríklad vysvedčenie zo slovenskej základnej alebo strednej školy, alebo dôkaz o navštevovaní predmetu slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry. Všetky doklady postačia v okopírovanej forme. Poslať to treba na mailovú adresu msjbp@stcable.net najneskôr do 8. októbra.
Knižnica Petr Petrovič v Novej Pazove je aktuálne zatvorená, a to kvôli sťahovaniu sa do nových priestorov. Staré priestory, najmä tam, kde bolo oddelenie pre dospelých, boli už zničené, neadekvátne a preto sťahovanie bolo nanajvýš nevyhnutné. V knižnom fonde majú vyše 50 000 kníh. V týchto dňoch všetko podľa predpisov bália a prevážajú na novú adresu Kráľa Petra I. číslo 92A. Podľa slov riaditeľky Márie Vučkovičovej, knižnica v týchto nových priestoroch by mala byť otvorená začiatkom novembra, pretože po sťahovaní ich čaká veľká inventúra a úprava nových priestorov. Pozvánka na zajtra do Novej Pazovy. Pred divadelnou sálou sa o 18. hodine bude konať koncert folklórnych súborov. Účastníci prídu z Priedora. Ide o srbský kultúrno-umelecký spolok Mladen Stojanovič. Predstaví sa aj súbor Čivia zo Šapca a aj domáci súbor Mladosť. Ide o ďalší z radu koncertov, ktorými sa oslavuje 70 rokov existencie novopazovského folklórneho súboru. Generálnym zastrešovateľom podujatia je obec Stará Pazova. Siniša Tanaskovič zo vzpieračského klubu Jednota Stará Pazova získal zlato v kategórii veteránov na majstrovstvách Srbska v olympijskom vzpieraní, ktoré sa konali v Subotici. Podarilo sa mu vytvoriť nové národné rekordy v disciplínach trh, nadhod a olympijský biatlon. V celkovom vyhlásení bol Tanaskovič vyhlásený za najúspešnejšieho veterána v Srbsku. Toto je jeho už 10. titul veterána Srbska. Majstrovstvá sa realizovali v organizácii vzpieračského zväzu Srbska a technickej organizácii vzpieračského klubu Spartak zo Subotice a s pomocou ďalších početných partnerov. Volejbalistky Jednota Stará Pazova súťažnú sezónu začnú zápasom 8 finále pohára Srbska. Úspešný tím, ktorý vedie tréner Jovo Cakovič, je pripravený na túto výzvu a veria, že zvíťazia nad klubom Čierno-Biele 011 z Belehradu. Zápas sa bude hrať v hale Jednoty Stará Pazova zajtra o 19. hodine. Všetci fanúšikovia sú vítaní. Víkend a plánované futbalové zápasy. V 8. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu o Mladinac privíta na svojom teréne klub 1. maj z Rumy. Jednota v Starej Pazove bude hrať proti OFK Báčka z Báčkej Palanky. Podunavac bude hrať v Kikinde. 8. kolo Vojvodinská liga skupina Juh. Radničky v sobotu hostiuje v Temeríne. Dunaj v nedeľu privíta Slobodu z Dolného Tovarnika. A Jadran privíta Dolný Sriem 2015 z Pečiniec. Sriemská liga Srémac v nedeľu privíta u seba doma klub Podrínie z Mačvanskej Mitrovice. 5. kolo obecné derby. Sloga z Krneševiec v nedeľu hostiuje v Maradiku. A všetky tieto zápasy začínajú o 15.30. O 16.30 sa odohrá zápas v ženskom futbale. V 5. kole 1. ligy Srbska pre ženy pravé dámy zo Starých Bánoviec v nedeľu hostujú v Kruševci, kde sa stretnú so súperkami z klubu Napredak Junior 2018. Aký bude víkend? V sobotu veľa slnka, len mierna oblačnosť pod večer, v nedeľu polooblačno. Narovnako sa budú striedať oblačné aj slnečné intervaly. Čo sa týka číselok na teplomery, rané teploty okolo 10 až 14 a najvyššie denné 24 až 27 stupňov. Po obidva dni mierne zafúka zo severozápadu. A na záver ako bodka zo pár mien aktuálnych vo Vojvodine pre tieto dni. Dnes oslavuje meniny Michal, zajtra Jarolím a v nedeľu Arnold a Belína. Piatkové správy končia z redakcie RTV Stará Pazova. Vám želáme príjemný víkend.